Dobrý deň, milí priatelia. Dnes mám vzácneho hostia v štúdiu Západoslovenskej televízii v relácii Pod lupou. Sa budem zhovárať s emeritným profesorom Humboldtovej univerzity, s pánom Petrom Zajacom. Dobrý deň. Dobrý deň. Vy ste mi povedali, keď sme sa naposledy rozprávali, že máte ešte čas na to, aby ste nejakým spôsobom rekapitulovali svoj život. Ale určite nie je tajomstvom, môžem to povedať, ste nedávno oslavili 70 rokov a myslím si, že toto výročie je dôvod na to, aby sme nejakým spôsobom sa pozreli za vašim životom a za tým všetkým, kde všade ste vy pôsobili, čo všetko ste robili. Tak súhlasíte, môžeme do toho ísť? Pokojne. Nedávno vám vyšla knižka Slovenské kargo, to je k 70-tinám. Tá knižka sa zaoberá najmä slovenskou literatúrou a okolnostiami, akej slovenská literatúra vznikala. Vy ste ale aj počas celého života, aspoň pokiaľ ja som vás sledovala, minimálne tých posledných 30 rokov zasahovali aj do politického života a vždy, keď sa niečo vážne, dôležité dialo, tak ste boli pritom. Napríklad ste zakladali Verejnosť proti násiliu. Ako sa v súčasnosti pozeráte na to obdobie? No možno by som začal teda tým ohliadnutím sa za svojím životom. Ono to vyzerá tak troška, ako keby som sa už nechystal nič urobiť, ale on, ja som tým myslel troška niečo iné. To nerobte, nič tým, nerobíte. Nie. Myslel som tým to, že je to taký vek, keď človek má nejakým spôsobom dať dohromady veci, ak stoja za to, alebo ak si myslí, že stoja za to, ktoré v živote robil. Čiže ja teraz vlastne zhrňam tie veci, ktoré som robil, povedzme, v posledných 25 rokoch, treba to Slovenské kargo. To je knižka mojich štúdií o dejinách slovenskej kultúry 19. 20. storočia. Tak ako som tie jednotlivé štúdie písal posledných 25 rokov a vedel som, mal som to tak v hlave, že by to mohlo vytvoriť nejaký taký reťazec, tak dúfam, že to aj nejaký taký reťazec s nejakou spoločnou koncepciou aj vytvoril a takých vecí mám viacero. Teraz som vydal takú teoretickú knižku. Uzatváram jednu časť svojho literárno-vedného života tým, že vydávame monografie o slovenskej literatúre 19. storočia od klasicizmus cez romantizmus, realizmus až po parnasizmus. Je toho dosť, je to veľmi pekná robota, ale zároveň mám ešte jeden veľký projekt na najbližšie 4 roky, takže niektoré veci si aj otváram a okrem toho som aj prekladateľ spolu s Jánom Štrasenom z nemčiny a máme ešte nejaké projekty, najmä taký jeden veľký projekt Lirický smer 20. storočia. Teraz práve v týchto mesiacoch vyjde taká antológia stredoeurópskej liriky moderny, teda na prelomu 19. a 20. storočia a potom sa pustím do dokončenia, lebo väčšinu roboty mám urobenú dadaizmu. Tento rok je 100 rokov od založenia kabaletu Voltaire, kde vznikol dadaizmus. Dadaizmus je úplne kľúčový smer 20. storočia. Tak vydáme takú antológiu dadaizmu. A potom by som sa aj pri tom prekladaní konečne chcel pustiť už do prekladania Fausta, čo je taká práca, ktorú v takých jednotlivých s jednotlivými pauzami robím už, hádam, 30-40 rokov. A tiež v spolupráci s Jánom Štraserom? V spolupráci s Jánom Štraserom. My robíme preklady poézie a preklady divadelných hier. Množstvo divadelných hier. On je výborný prekladateľ z ruštiny, kde ma nepotrebuje. A zase pri prekladu z nemčiny sa potrebujeme navzájom, čo je dobre. Dobre, to by som teraz nechal bokom a keby som sa mal ohliadnúť, lebo sa ohliadam troška, robím si nejakú takú rekapituláciu. Tak predsa? No tak robím si tú rekapituláciu aj teda v oblasti politiky, tak by som povedal, že pre mňa vlastne bola moja politická činnosť zaujímavá tým, že pohyboval som sa v politike vtedy, a len vtedy, keď som videl nejakú reálnu šancu na to, aby sa robili tie reformy, ktoré som pokladal za kľúčové a dôležité. Bolo to v podstate trikrát. Teda prvýkrát v roku 1989, keď sme vlastne spolu s mojimi priateľmi z VPS sme uskutočnili, nech to bolo akokoľvek, ale uskutočnili sme.
A myslím si, že vydarenie, pretože to bolo bez krvi, bolo to bez krvavého násilia, sme uskutočnili zmenu celého spoločenského systému. Dneska to vyzerá ako niečo úplne samozrejme, ale bola to obrovská zmena. Obrovská zmena, aká sa udeje možno raz za polstoročie. Potom druhýkrát to bolo v roku 1998, keď sme porazili HZD za Vladimíra Mečiara. A robili sme všetky tie reformy, ktoré boli v tom čase nevyhnutné, teda ekonomické, súdnictva. Ale najmä teda sme otvorili cestu do Európskej únie a do NATO. A tretíkrát to bolo po roku 2010, keď sa pre mňa otvorila teda cesta k reformám vzdelávania a k pokračovaniu v reformách zdravotníctva. Toto ostáva ako problém otvorené až podnes. A myslím si, že to už je vecou budúcich nejakých politických garnitúr, aby teda konečne na Slovensku urobili riadnu reformu vzdelávania a aby urobili konečne poriadok v oblasti zdravotníctva, v oblasti súdnictva a teda najmä možno v tom, čo nazývam ako takou celkovou oblasťou kultúrnosti celej spoločnosti. Naša spoločnosť, a to je negatívny príznak tých 25 rokov, naša spoločnosť, ale aj politická elita, sa neuveriteľným spôsobom suterenizuje. Keď sa pozerám, a nech mi to odpustí, lebo mnohí z nich poznám a máme dobrý vzťah, tak sa ospravedlňujem za to, čo poviem, ale musím to povedať, že keď sa pozerám na to, akým spôsobom sa robí dnes politika, je to neuveriteľná suterenizácia politiky. Dneska napríklad už takmer neexistuje nejaká vzájomná lojalita v politike a nikomu to už zdá sa ani neprekáža. Ja to nechcem hovoriť ani o nejakej predvolebnej kampani, o ničom podobnom, ale keď sa pozerám na to, čo si jednotliví politici navzájom sebe samým a o sebe samých rozprávajú, no to sú hrozné veci. A potom oni sa otrasú a pokojne povedia, no ale budeme spolupracovať. Hej. Použijú slovičko, ja takého, neviem čo, zlodejička zvládnem, hej. Ale zároveň chce ten dotyčný, nechcem menovať tu tých politikov, ale chce ten dotyčný s tým istým človekom, ktorého nazýva zlodejičkom, podvodničkom, alebo dáva ešte nejaké iné prídomky, tak pokojne povie, ale pôjdem s ním, v prípade potreby pôjdem s ním do nejaké koalície, ale to znamená, že ten človek vlastne je ochotný ísť v politike so zlodejom do nejaké koalície. No to je niečo neuveriteľné a teda musím povedať, že hrozné. Čiže tá suterenizácia tej politiky a do istej miery aj suterenizácia verejného života je taká až neuveriteľne ako nápadná. Ale čím to je? Lebo ja som preto začala tou verejnosťou proti násiliu, že tam sme videli vysokú kultúrnosť. Veď ste hovorili aj vy sám, že proste netiekla krv a naozaj ten prechod bol úplne kultúrne urobený a aj občania sa správali mimoriadne kultúrne a mimoriadne civilizovane. A ako tiež keď sa zamýšľam nad tým, čo bolo vtedy v tom 89. roku a kam to speje dnes, tak nie celkom rozumiem tomu, že prečo sme si tú kultúrnosť ako občania nezachovali. Jednak sa v podstate stratili veľké témy. Nie, že by tie témy neexistovali. Hej. Ja neviem, problém imigrácie je obrovská téma, nie len pre dnešnú politiku, ale pre celý svet na najbližšie 10 ročia, dovolím si povedať. Spôsob, akým sa k imigrácii pristúpe dnes, a nie len na Slovensku, je z tohto hľadiska neuveriteľný. Hej. Je neuveriteľný, lebo celý ten prístup sa zakladá iba na niekoľkých sloganoch a tie slogany sú v podstate iba výrazom bezradnosti politickej triedy, keď to mám tak povedať, voči tomu problému. Teda obrovské, veľké problémy, veľké výzvy existujú, ale v podstate celá politická elita sa riešeniu týchto veľkých výziev vyhýba, alebo ich nevie riešiť. Ja neviem napríklad, či existuje v dnešnej slovenskej politike nejaká taká dostatočná politická sila, hej, a pod tým nemyslím iba jednu politickú stranu, ale nejaký taký konsenzus celospoločenský, ktorý by bol aspoň väčšinový, ktorý by umožnil skutočne riešiť, povedzme, problém vzdelanosti. To nie je iba otázka toho, že to niekto zanedbal riešiť. To je otázka toho, že ja nepočujem
v politike a politikov hovoriť o konkrétnych riešeniach v oblasti vzdelávania. Pritom všetky reformy vzdelávania sa v európskych pomeroch uskutočnili v poslednom štvrťstoročí. Teda dneska sú to štandardné veci, dneska sú to veci, ktoré nie sú nejaké inovatívne, ako boli ešte pred povedzme 15-20 rokmi, keď sme s nimi treba z tej sfére vzdelávania začínali. Dneska sú to naprosto štandardné uskutočnené veci, ktoré už zažívajú dokonca svoje revízie. A u nás sa s tým ešte ani nezačalo. A trúfam si povedať, že sa nezačalo, pretože nebola politická vôľa, ale ani schopnosť tie veci riešiť. Keď politici nemajú schopnosť riešiť veľké výzvy, no tak sa zaoberajú malými vecami, zaoberajú sa vlastne takými vecami, ktoré sú malicherné, zaoberajú sa vecami, ktoré potom sa dajú nazvať vzájomnými podrazmi, vzájomným ohováraním, vzájomnými výhrážkami, vzájomným vydieraním. A to je teda druhá vec, prečo si myslím, že došlo k tejto veľkej suterenizácii politiky, že neexistuje takmer nejaká miera vzájomnej lojality medzi tými politikmi, ktorí pritom ale chcú spolupracovať. Ale spolupráca bez lojality je absolútne vylúčená. Je vylúčené, aby mohli spolupracovať účinne politici, ktorí nie sú navzájom lojalní, teda kde sa nemôžu spoliehať na to, že ich slovo platí, že to, čo povedia, to aj urobia, teda že nie je tam nejaký rozpor medzi skutkami a slovami. Teda toto sú podľa mňa tie dve veci, prečo došlo k tej obrovskej suterenizácii, teda strach z veľkých výziev, neschopnosť riešiť tieto veľké výzvy alebo ponúknuť riešenia týchto veľkých výziev, čo potom vedie k tomu, že vlastne celá tá politika sa obmedzuje iba na také absolútne malichernosti, ktoré vlastne ľudí môžu len dráždiť. Ináč medzi nami to nie je nejaká nová vlastnosť súčasnej slovenskej politiky. Ja som už povedal, že sa zaoberám dejinami slovenskej kultúry a to sú aj dejiny slovenskej politiky 19. a 20. storočia. Tak keď sa pozrieme na to, ako robili povedzme romantici politiku, teda tá celá skupina okolo Ľudovíta Štúra, no tak to tiež nebolo bohvie čo. Keď sa pozrieme na to, ako sa robila slovenská politika koncom 19. začiatkom 20. storočia, no tak to bolo teda tiež dosť čudné, hej. A keď sa pozrieme na slovenskú politiku za prvej republiky, no tak tá dnešná sa neuveriteľne nápadne podobá na tú, ktorá sa robila, povedzme, ako slovenská politika za prvej republiky alebo za slovenského štátu, a to už ani nehovorím o komunistickej politike, po roku 1945, ktorá vlastne de facto ani politikou nebola, bola len poslúchaním. Teda myslím si, že skôr to, čo sme urobili v tom roku 1989, bolo v dejinách slovenskej politiky, bolo skôr nejakou výnimkou ako nejakým pravidlom. Teda pravidlom je skôr to, čo vidíme v súčasnej teraz slovenskej politike dnes. Dobre, no ale takou výnimkou možno bolo aj Slovenské národné povstanie, nie? Tam tiež vlastne došlo k takému vypätiu národa, že proste odmietol nacizmus. Neviem, no nechcem teraz o tomto polemizovať. Nie, Slovenské národné povstanie bolo, myslím si, že spolu s novembrom 1989 a založením Československej republiky v roku 1918 by som to pokladal za tri kľúčové udalosti v dejinách Slovenska 20. storočia. O tom nie je to pre mňa pochyb, ale skôr som myslel teraz na tú bežnú, normálnu, každodennú politiku, tak ako ona funguje nie v tých velikánskych historických zlomoch, ale ako funguje práve vtedy, keď nadchádza tá politická každodennosť. A dneska žijeme, našťastie, hej, nežijeme v čase veľkých zlomov. Dúfam, že tá súčasná situácia imigrácie nepovedie k nejakým veľmi radikálnym zlomom, lebo to môžu byť len zlomy negatívne a katastrofické. Tak ak žijeme v tom čase normálnej každodennej politiky, a možno, že aj to je jeden z dôvodov, prečo je tá politika taká suterénna, že v tej normálnej každodennosti sa vlastne stráca práve tá veľkosť výziev. Len ešte raz to zopakujem, tie výzvy sú tu, to sú obrovské výzvy. To je iba neschopnosť politikov tie výzvy uchopiť. Ja to poviem na jednom jednoduchom príklade. Dnes si myslím, že povedzme niektoré sociálne vrstvy, myslím teraz na sestričky, na učiteľov, na rodičov, v podstate majú väčšie srdce, väčšie svedomie ako celá politická trieda dokopy. Pretože tí rodičia, tie deti,
tí študenti, tí učitelia, tí vedia veľmi presne, čo dneska vzdelávanie potrebuje, čo mu chýba, čo potrebuje a čo majú robiť. A to je bez ohľadu na to, ako sa tie štajky skončia. Je to neuveriteľná sociálna skúsenosť, sociálna skúsenosť solidarity. Tak ak vedia na jednej strane niektoré sociálne skupiny, ak ten zmysel pre tú solidaritu majú v sebe zabudovaný a ak sú schopní v podstate sa správať takto solidárne, a keď vidíme oproti tomu teda politiku, teraz hovorím o celej politike a o jej neschopnosti vzájomnej lojality, ani nehovorím o solidarite, ale neschopnosti vzájomnej lojality, no tak keď si postavím na tie misky tých pomyselných lekárnických váh politickú triedu a niektoré tie spoločenské vrstvy, tak to je obrovský rozdiel. Ale možno teraz, keď vznikla tá potreba riešiť ten problém, že upozornili na to tým učitelia, že štrajkujú a upozornili na to zdravotné sestričky, že teda dávali hromadné výpovede a inými protestmi, tak tá nadchádzajúca vláda bude potrebovať nejakým spôsobom riešiť tieto dva rezorty, ktoré tiež sú momentálne ako veľká výzva, ako hovoríte, že sú veľké výzvy, lebo nakoniec zdravotníctvo a školstvo sú veľmi potrebné pre spoločnosť. Vzdelávanie je obrovská výzva od roku 1989. Keby som mal hovoriť sám o sebe, pre mňa takým prvým nejakým ohniskom môjho osobného alebo rodinného vzdoru bola vlastne situácia našich detí v škole v 70. 80. rokoch. Moja vlastná situácia, ja som učil na škole, tak som videl, že čo sa v školstve v 70. 80. rokoch deje, a videl som to najmä na svojich deťoch. To bolo hrozné niečo. Teda pre mňa sa rodil vlastne nejaký vzťah, nejakého odporu voči teda tomu bývalému režimu sa rodil nie na základe, ja neviem, ľudských práv, ale skôr z normálnej, každodennej skúsenosti so školou, so vzdelávaním. Ja som sa už vtedy pokúšal, spolu so svojimi kolegami sme sa napríklad pokúšali nejakým spôsobom troška zreformovať vzdelávanie v oblasti vyučovania literatúry. Hej. To bolo prvýkrát niekedy v 70. rokoch. Druhýkrát to bolo niekedy v začiatkom 90. rokov, keď som obehal skoro takmer všetky gymnázia na Slovensku. A pokúšal som sa teda tým študentom na gymnáziách ukázať, že dá sa vnímať slovenská literatúra ináč, ako sa to robí v normálnej bežnej školskej praxi. To isté sme robili, keď sme pripravovali s kolegom Bielikom a s takým skvelým metodikom, ktorý sa volal s pánom Cangárom, sme pripravovali učebnice slovenskej literatúry pre 5. triedu ľudovú, s tým, že potom je pokračovať smerom do 8. triedy a teda smerom aj k 1. triede. To bolo v roku 1994. A čo sa stalo? Vtedy nastúpila ministerka Slavkovská. Aha. A tým sa to všetko skončilo. A odvtedy sa absolútne nič sa neudialo. A to už je dneska 20 rokov. Čiže ja len hovorím, že sledujem ako najprv ako sám, ako žiak, objekt teda tých vzdelávacích všelijakých reforiem a najmä pseudoreforiem, potom ako rodič, teda ako človek, ktorý chodieval do školy len aby nejakým spôsobom obraňoval svoje deti pred násilím, naozaj doslova násilím školy v 70. a 80. rokoch minulého storočia. Potom aj ako rodič a potom teda aj ako učiteľ. Čiže to už sú vlastne tri také skúsenosti a tie tri skúsenosti to je pomaly dneska polstoročie a za polstoročie ani jedna z tých reforiem nebola skutočnou reformou vzdelávania. Hej. Teda hovorím to preto, že keď dnes sledujem tú situáciu a viem, že aj posledných 15 rokov a my sme sa začali zaoberať reformou vzdelávania, hej, a myslím si, že sme mali aj jasný koncept toho, ako by sa reforma vzdelávania na základných a stredných školách mohla uskutočniť. A ja sa ešte dnes sa smejem na tom, keď vidím, že ešte tá dnešná situácia nie je ani taká, aby sa len priblížili k tej predstave. Vidím nejakých fínskych vierozviestov reforiem vzdelávania, ako chodia na Slovensko a viem, že sme to mali vymyslené a trénovali sme to učiteľov presne takýmto istým spôsobom. A keď vidím tie dnešné politické elity, hej, no tak proste pochybujem o tom, že budú schopné po voľbách niečo urobiť. Najmä preto,
že u nás platí aj to, že všetko sa dá nasľubovať, ale keď to treba urobiť, tak ako si nie to toho, aby to urobil. A keď ja viem, že niektoré politické strany majú takých expertov na vzdelávanie, ktorých som počul na vlastné uši, ako hovoria, my učitelia základnej školy si neželáme žiadnu reformu vzdelávania, lebo by to učiteľov iritovalo, a to som počul naozaj na vlastné uši v roku 2010 po voľbách, keď sme teda mali možnosť teda reformu vzdelávania urobiť ako nejaká politická garnitúra. A ten istý človek, ktorý toto vtedy povedal, ako reprezentant v oblasti vzdelávania druhej najsilnejšej politickej strany, dnes by mal robiť pri prípadnom volebnom víťazstve reformu vzdelávania, no tak si neviem predstaviť, ako by to mohol urobiť. Hej. Čiže ja vidím ten problém v tom, že áno, reforma vzdelávania je nevyhnutná, je nevyhnutná. Každá generácia, každá garnitúra, v každej sa to opakuje, sa hovorí o tom, ako je nevyhnutné urobiť reformu vzdelávania a žiadna garnitúra to neurobí, hoci ten, kto by urobil na Slovensku skutočnú reformu vzdelávania, by si zaslúžil také vavríny nevednúce ako ten, kto by nejakým spôsobom, významným spôsobom aspoň znížil mieru korupcie. Ako je to v Berlíne? Vy ste tam dlhé roky, 15 rokov, myslím, ste pôsobili na Humboldtovej univerzite, ste emeritným profesorom. Ako je to tam? Je to tam lepšie? No tak jednak tá úroveň vzdelávania je vyššia ako u nás, to treba povedať. Hej. To poprvé. Po druhé, ak tam nejaká reforma prebieha, ja som tam zažil dosť významnú reformu vzdelávania na základných školách a gymnáziách, ktorá sa potom prenášala aj na vysoké školy. Ak tá reforma prebieha, tak ona keď prebehne tak a ukáže sa, že má nejaké chyby, že teda nefunguje poriadne, tak tam existuje dosť veľká schopnosť nejakej sebakontroly a teda nejaké revízie. Čiže zažil som aj reformu vzdelávania, ale aj revízie tej reformy vzdelávania v tých oblastiach, kde sa ukázalo, že to nefunguje veľmi dobre. Čiže to je obrovská, obrovská schopnosť. A teda na tej úrovni, na ktorej som tam ja pôsobil, to znamená na univerzite, bola radosť učiť, pretože tým základným návykom tých študentov, ktorí prichádzali z gymnázií, nebolo mlčať, čušať, ako to poznám ešte zo svojich čiast, ale ako som to potom poznal, aj keď som chodil po tých slovenských gymnáziách a tie decka bolo treba veľmi vyzývať, aby niečo povedali. Ten západný študent, a ja dúfam, že už aj tie naši študenti sú dneska podobní, lebo majú aj nejaké skúsenosti so štúdiom zahraničí, ten študent v západnom svete vie, že na to, aby proste mohol byť úspešný, sa musí vedieť presadiť. A vedieť sa presadiť, to znamená je celkom samozrejme, že sa učí a že nechce to štúdium ošvindlovať. Teda nehľada nejaké spôsoby, ako niečo obísť, ale naopak hľada spôsoby, ako byť úspešný, to poprvé. A po druhé, to znamená aj vedieť sa presadiť v diskusii, lebo celé to štúdium univerzitné je založené v podstate na diskusii. Ja som robil kolektívne prednášky a kolektívne semináre. Teda robil som ich tak, že sme diskutovali. O jednom probléme sme povedzme diskutovali aj celý semester. Až dovtedy, kým som bol istý, že tomu problému povedzme tí študenti rozumejú, lebo som vedel, že keď porozumejú tomu jednému problému, tak porozumejú celému komplexu problémov, ktoré sa na to viazali. A tá väzba, tá schopnosť otvorene diskutovať, tá je v tom nemeckom univerzitnom prostredí je absolútne ako samozrejme. To sú dva také najväčšie rozdiely, ktoré som ja mohol zaregistrovať. Teda poprvé samozrejme pripravenosť na to, že štúdium neznamená obchádzať to štúdium, alebo teda nejakým spôsobom ho ošvindlovať, ako som povedal, to poprvé. Tam napríklad neexistuje niečo také ako opisovanie. Hej. Opisovanie, ktoré je aj za mojej generácie bolo normálnym športom, hej, je v západnom svete nezmyselné preto, že každý ten študent vie, že tým opisovaním síce môže vylepšiť nejaký svoj prospech alebo čo, ale sa nič nenaučí. Hej. Čiže to opisovanie je nezmyselné jednoducho. To je to, čo mu hovorím, že
tí študenti nechcú obchádzať tie potreby a podmienky toho štúdia, ale sú ich naplno naplňa to poprvé a podruhé je to ich obrovská otvorenosť voči tomu prostrediu, v ktorom študujú, tá schopnosť naplno sa podieľať na všetkých ako diskusiách, ktorých je tam strašne veľa, či to je vnútri toho vyučovacieho procesu, alebo ja neviem, na nejakých diskusiách, ktoré sú mimo rámca toho štúdia. Celkom samozrejme, že tí študenti chodia povedzme na prednášky, na prednáškové cykly, ktoré nie sú teda pre nich len povinné. Hej. Aj to je vzťah štúdiu, že nerobím len to nevyhnutné minimum, ktoré je povinné, ale idem ďalej a idem ďalej preto, že viem, že čím ďalej pôjdem, tak tým hĺbšie sa budem rozumieť nejakému problému a tým to bude pre mňa lepšie. Tak je určite veľká vec, že ste prednášali slovenskú literatúru v Berlíne. Slovenská literatúra ako každá malá literatúra sa ťažšie presadzuje v takýchto veľkých kultúrach. Čo najviac zaujímalo, dám takú novinársku otázku, čo najviac zaujímalo berlínskych študentov zo slovenskej literatúry? Čo ich tak najviac nadchlo? Tak ja som robil v Berlíne, som bol profesorom pre západoslovanské literatúry, teda pre českú literatúru, zlomkou slovenská literatúra, ale povedzme aj pre poľskú literatúru. Mali sme tam veľmi pekné štúdium stredoeuropeistiky. To bolo najlepšie štúdium, pretože ono nebolo orientované výslovne len na filologické štúdium tých malých stredoeurópskych literatúr, ale nejakým spôsobom ich spájalo. Robili sme ho preto, že bolo zaujímavé, ale robili sme ho aj preto, že v podstate malo najväčší úspech. Malo väčší úspech ako štúdium tých jednotlivých filológií. To je troška odpoveď na tú otázku, že ako vnímali tí študenti slovenskú literatúru. Vnímali ju oveľa lepšie, keď ju vnímali v tom stredoeurópskom kontexte, ako keby ju vnímali len celkom ako osihotenú. To bola taká moja prvá veľká skúsenosť. Taká druhá moja veľká skúsenosť bola v tom, že ju vnímali oveľa lepšie, keď bola zasadená do nejakého kultúrneho kontextu. Ja som v rámci toho stredoeurópskeho štúdia robil povedzme aj semináre z dejín modernej fotografie 20. storočia, ale slovenskej, českej, poľskej, maďarskej, srbskej, chorvátskej, kde sa mi hlásilo pomerne veľa študentov, alebo som robil aj také prehľadové dejiny výtvarného umenia, povedzme po roku 1945. Čiže nie len literatúra. Teda nie len ako nebolo to len štúdium literatúry, ale bolo to naozaj štúdium kultúry. A v tej súvislosti kultúrnej ho vnímali tí študenti aj teda tú slovenskú literatúru oveľa lepšie, ako teda keby som to vykladal len tak osihotené. A okrem toho vnímali, ale to je jedno, že či slovenskú literatúru, alebo českú, alebo poľskú, vnímali najlepšie vtedy, keď čítali texty. A keď sme tie texty čítali spolu, a keď sme spolu prichádzali na to, ako sa tie texty dajú čítať. To bolo asi vôbec to najkrajšie, čo som tam vlastne zažil. A oni čítali texty po slovensky? Čítali sme tie texty po slovensky, po česky, niekedy aj po nemecky, lebo niekedy sa mal povedzme aj študentov z európskeho štúdia. No tak sme čítali Komenského trebárs v nemčine, lebo to neboli len teda študenti, ktorí vedeli po česky alebo po slovensky. Tak v takých prípadoch som radšej uprednostnil to, že sme to čítali v tom jazyku, ktorému rozumeli všetci. Prednášalo sa tam ináč po nemecky, teda prednášal som po nemecky, nie po česky alebo po slovensky. Ale keď sme čítali texty, tak sme ich čítali teda v češtine alebo v slovenčine a niekedy teda aj v nemčine. A to bolo naozaj, to bol vždy ten aha efekt, hej. Keď tí moji študenti, a vtedy som sa cítil najlepšie, keď tí moji študenti sami prišli na to, že aha, aj toto sa v tom texte dá ešte prečítať. Mm. A to bol veľmi častý zážitok, to bola len otázka trpezlivosti, kým tí študenti na to prišli. A vždy na to prišli. Hej. Lebo boli chytrí. A jeden konkrétny spisovateľ slovenský, ktorý by im ako niečo povedal, také nebolo. Povedzme Jan Johannides, alebo neviem, no... Vymýšľam si. Tak to nemôžem povedať, že by bol nejaký taký jeden výnimočný spisovateľ. Myslím si, že my nemôžeme veľmi preceňovať tú situáciu slovenskej literatúry, povedzme, v tom nemeckom kultúrnom prostredí. Bohužiaľ, a teda hovorím naozaj, že bohužiaľ, že povedzme na rozdiel od maďarskej literatúry, ktorá v tom nemeckom kultúrnom prostredí je dobre známa, a vytvára tam také priamo doslova také reťazce, hej,
pre toho nemeckého čitateľa, ktorý pozná od Maraja po, ja neviem, cez Kertesa a cez Nádaša až po Esteráziu, pozná maďarskú literatúru, ktorá vychádza v najlepších nemeckých vydavateľstvách, tak toto sa o slovenskej literatúre a už bohužiaľ pomaly ani o českej literatúre nedá povedať. Česká literatúra tej veľkej generácie, ktorá teraz odchádza, tá ešte bola známa všeobecne, ale tá dnešná česká literatúra má ten istý problém ako slovenská literatúra, že sa vydáva skôr v okrajových vydavateľstvách a vydáva sa tak skôr nárazovito, tak stakatovito. Takže ani tam neexistuje, nepodarilo sa presadiť aspoň jedného slovenského spisovateľa tak, aby dosiahol teda ten stav všeobecnej známosti. Najbližšie k tomu mal Dominik Tatarka, ktorý bol preložený viackrát aj po roku 1989. Niečo bolo preložené z Jána Johannidesa, niečo málo sa prekladá aj teraz, ale naozaj sa nedá povedať, že by teda v tom nemeckom kultúrnom prostredí bol nejaký slovenský spisovateľ, ktorý by tam dosiahol takú všeobecnú známosť, ako povedzme tí veľkí autori maďarskej literatúry. Je mi to veľmi, veľmi ľúto, lebo si myslím, že súčasná slovenská literatúra je taká dobrá, že by si to zaslúžila. Naozaj, ja som presvedčený o tom, a to teraz nerobím nejakú reklamu slovenskej literatúry, však to sa ani nedá, hej. Ale skutočne som presvedčený, že tá súčasná slovenská literatúra je skvelá v tých najlepších číslach a že by stála za to. Len je to veľmi, veľmi ťažké, pretože na to treba aj isté manažerské schopnosti, tak ako tie manažerské schopnosti mali tí, čo tlmočili, to znamená prekladali maďarskú literatúru, hovorili o nej, písali o nej. Hej. Maďarskú literatúru fakticky do toho nemeckého kultúrneho prostredia voviedol ešte začiatkom 90. rokov, teda hovorili mu, že pápež nemeckej literárnej kritiky, nedávno zomrel Marcel Reich-Ranický, ktorý mal také literárne kvarteto. To bola relácia, ktorú sledovali, bola veľmi obľúbená, sledovali strašne veľa ľudí. A zhodou okolnosti Marcel Reich-Ranický, povedzme, uviedol práve Šandora Maraja do toho nemeckého kultúrneho života. Osvojili si ho nemeckí čitatelia a najmä čitatelky, lebo v Nemecku takisto ako v mnohých ďalších krajinách v podstate čitateľmi sú najmä čitatelky. Hej. A ja sa pamätám na to, ako som raz bol so svojimi priateľmi, kolegami z Inštitútu slavistiky, lebo do Inštitútu slavistiky patrila aj hungarológia, čo bolo pekné. A bol som s nimi diskutovať kolegiu Hungariku v Berlíne o Márajovi. A po tej diskusii prišla za mňou taká dáma v strednom veku a povedala, no čo máme teraz, pán profesor, robiť? Zomrel na Marcel Reich-Ranický. Kto nám bude hovoriť, čo máme čítať? Čiže tam naozaj, medzi tým už sa našli iní a aj dnes existuje teda aj v nemeckej televízii existujú ľudia, ktorí proste vedia veľmi zasvetene rozprávať, povedzme, o literatúre. Takže to tam pokračuje. Teda s Marcelom Reich-Ranickým neodišla celá literatúra. Ale on tam túto funkciu plnil. Hej. A možno, že keby si bol prečítal nejakého toho Tatarku, alebo Johannidesa, alebo Slobodu, alebo koho, keby boli histórii, tak by sa bol vytvoril taký reťazec aj tej slovenskej literatúry, ale nevytvoril sa. Čiže musíme byť v tejto veci, nesmieme mať veľmi veľké oči, ale zase môžeme byť hrdí určite na to, že nad tým vedomím, hej, a to je moje bezpečné vedomie, ja som z okolností nedávno som napísal prvýkrát v živote takú úvahu, ktorá sa volá Chvála slovenskej literatúry, lebo som si povedal, že potom náreku nad osudmi slovenskej literatúry, ako ho zažívam za posledných 25 rokov, že každý iba narieka nad tým, aké chúďa je slovenská literatúra, tak som si povedal, že konečne treba povedať, že však to žiadne chúďa malé nie je, že slovenská literatúra, ale naozaj v tých najlepších číslach je skvelá. Akože aj skvelá je. Tak odteraz už budem hovoriť len to a písať len to, že slovenská literatúra v tých najlepších prejavoch je naozaj skvelá a si zaslúži, aby bola čítaná a aby
ju čítali nielen u nás ľudia, ale aj teda vo svete. Veľmi pekne sa s vami rozpráva, ale žiaľ Bohu, náš čas vypršal. Musíme sa rozlúčiť, ale takýmito pozitívnymi vetami, takýmito pozitívnymi slovami o slovenskej literatúre sa napokon celkom dobre lúči. Dúfam, že sa stretneme aj na budúce, že sa budeme o tom rozprávať hlbšie. Veľmi pekne ďakujem, že ste prišli do štúdia. Ďakujem aj ja. Milí priatelia, lúčim sa s vami aj ja. Dnes v štúdiu Pod lupou Západoslovenskej televízie bol profesor Peter Zajac.